Projekt mini čítanky vznikol len nedávno, ale samotné čítanky a tieto knižočky sa kreovali už niekoľko rokov. A dôvodom na ich vznik bolo jedno malé dievčatko s Downovým syndromom. Bola to naša Eli, ktorá mala problém s učením sa čítať a písať, pretože má mentálne postihnutie a telesné postihnutie. A teda hľadali sme spôsob a túžili sme veľmi naučiť ju čítať a písať. Hľadali sme učebnice, podľa ktorých ju budeme učiť čítať a písať. Špeciálno-pedagogické učebnice boli čiastočne zastarané, niektoré boli pre ňu nevhodné, boli tam malé písmenka, ten obsah nezodpovedal tomu, čo ona žila. A tak sme si skúsili učebnice pre bežné základné školy. Tie zase boli veľmi vyzdobené alebo obsahovali veľmi veľa obrázkov, znakov, cvičení a písmen, ktoré boli veľmi drobné a nevedela sa v nich orientovať. Tak sme si vyrobili knihy, obsahovali jeden kratučký príbeh z toho, čo Eli práve žila, to, čo ju zaujímalo. Na jednej strane bol jednoduchý obrázok alebo fotka a na druhej strane kratučký textík. Eli sa to veľmi páčilo, pretože dokázala to prečítať od začiatku do konca. Bolo to niečo, čo ju zaujímalo, čo práve vtedy prežívala. Začali sme s nimi pracovať, vystrihovali sme tie slová, skladali sme vety, až sa Eli naučila spontánne čítať. A možno, že dnes nečíta na úrovni svojich rovesníkov, ale čo je pre nás najdôležitejšie, čo vždy bolo pre nás najdôležitejšie, že má z toho radosť a že to robí rada. A tak sme si povedali, že ponúkneme tieto mini čítanky aj iným